Keď už si zavítal na tento kanál, tak zanechaj odber a like. Odber je sa mi zdá niekde tu, like pod ním. No a teda vítam tam. Takže zdar starec, moje meno Charles a vítam ťa pri dnešnom videjku. Toto je prvé videjko, ktoré uploadnem na tento kanál, aj keď není prvé, ktoré pre tento kanál natáčam. Už teraz natáčam vlog od tohto pondelka, dneska je streda, mám voľný deň od strelby, som si sem len prišiel natočiť toto videjko. A jo, takže vítam ťa na tomto kanáli, kde sa budeme zameriavať na lukostrelbu. No ako by niekto nečakal, či už o tamto banneru hore, alebo moje profilky. Jak sa to volá? Profilovka? Dobre, netuším, ale na tomto kanále budem natáčať videjka, rozhodol som sa natáčať videjka len preto, že sa chcem zlepšiť v strelbe a vždycky som chcel natáčať na YouTube. Takže budem robiť aspoň niečo rozumné so svojím voľným časom, ktorého síce nemám veľa, ale budem s ním niečo robiť a to bude hlavne natáčať tieto videjka zo strelby. A toto je môj Lookstream styl Matthews TRX 38 Gen 2. Má náťah 28,5 inču a sila jeho je, sa mi zdá, 58-59 libier, nie som si istý, že to nejaký ten piatok, čo som sa s tým hrajkal. Hneď na tým máme moje nádherné mieridlá Shibuya. Áno, sú to lavácké mieridlá namontované na pravácky luk, pretože keď som kupoval mieridlá, tak nemali žiadne pravácké. Shit, nevadí, stáva sa. Potom, čo sa týka vybavenia mimo luku, máme tu šípy Eastony, ktoré sú Easton Triumphy 350, čo sú celkom dosť tvrdé šípy, ale nie sú akurát. A preklapací vypúšťač značky Trubal, ktorý bohužiaľ neviem, aké má označenie, že čo je to presne za model, ale je to jeden z tých starších modelov. Mám dva. Druhý je zde. Jo, to sú šípy a nádherný tulec Easton, tiež starší s ozdobnou bandánou z anime Naruto, ak by niekto poznal, jo. To je nabýva z krátkosti.